Šiaoj, chceš si zahrať šach? Jasné. Otci, už som nehral celú večnosť. Dnes je vonku tak pekne. Toto som chcela urobiť už dávno. Mami, mala si to povedať skôr. Áno. Ste stále zaneprázdnení. Aj cez víkendy vás sotva vidím. Ste zaneprázdnenejší ako ja. Ste stále vonku. Čo robíte každý víkend? Chodíte do cirkvi? To, že vám nedovolím veriť vo všemohúceho Boha, je pre vaše dobro. Často hovorím, že v komunizme je povolená len viera od Marxa, Lenina a Mao Tse-tunga. O Bohu nemôže byť ani reči. ČKS potláča cirkev všemohúceho Boha. Ale vy si myslíte, že sú to všetko vykonštruované obvinenia. Tak mi teda vysvetlite prípad Zhao Yuan z 28. mája v provincii Shantung. Ten prípad sa riešil na verejnom konaní. Vláda po ňom zatlačila na domáce cirkvi a na zásah proti cirkvi všemohúceho Boha použila ozbrojenú políciu, ktorá vykonala prehliadky a zatýkanie členov cirkvi všemohúceho Boha. Ľudia síce vyjadrili o prípade v Shantungu pochybnosti. Mysleli si, že je falošný, vyfabrikovaný, aby verejnosť podporila zásah proti cirkvi všemohúceho Boha. Čínske médiá však informovali bez ohľadu na pravdivosť faktov. Ovplyvnilo to aj iné krajiny na celom svete. Akokoľvek prípad Zhao Yuan popierate, mnohí komunistickej strane stále dôverujú. Čo si teda myslíte o prípade, ktorý sa stal v Shantungu? Otci, ako dlho môže ČKS zavádzať svet týmto vymysleným prípadom? Môže ju to zachrániť pred blížiacim sa zánikom? Prípad v Zhao Yuane mal značný dosah na celý svet. Zaviedol nevedomých ľudí. Zakryjú však mraky navždy slnko? Môže vrana navždy zatemniť oblohu? Klamstvá nie sú večné. Lži ostanú vždy lžami. Nikdy sa nestanú pravdou. ČKS je pre svoje klamstvá a podvody čoraz podlejšia, notoricky známa a skazená. Je neslávne známa nielen tu, ale všade. Môžu ju podvod a klamstvo zachrániť? Čoraz viac ľudí vidí skutočnú podstatu ČKS. Nikto jej už neverí. Je to notoricky známa ateistická strana a skupina satanov a zlých diablov, ktorá odporuje Bohu najviac na svete. Súdy ČKS sú súdmi satana. Môže pri ich rozhodovaní existovať nejaká spravodlivosť? ČKS je diktatúra a tyrania bez nezávislého súdnictva. Sudcovia nemajú nezávislosť. Všetci prijímajú príkazy od vlády. Riešia prípady tak, ako im prikážu. To je fakt. Prípady, ktoré riešia jej súdy, sú zákonite plné prekrúcania faktov a absurdné. Roky politických bojov sa ČKS spoliehala na vykonštruované obvinenia. Je v tom zbehlá. Keď sa na súde riešil prípad Zhao Yuan v provincii Shantung, obžalovaní na súde ČKS jasne povedali: nebol som v kontakte s cirkvou všemohúceho Boha. Štát zakročuje proti všemohúcemu Bohu, v ktorého verí Zhao Weishan, nie proti nášmu všemohúcemu Bohu. Nikdy nepovedali, že patria k cirkvi všemohúceho Boha. A cirkev nevedela, kto sú. Prečo sa sudca neriadil faktami? Prečo pri absencii skutočných dôkazov trval na tom, že sú členmi cirkvi všemohúceho Boha? Nejde o falošné sprísahanie? Nie je to všetko podvod? Nikto už neverí správam ČKS, ani lžiam ich médií. Áno. Oci, pracuješ v komunistickom systéme roky. Mal by si to vidieť lepšie než ja. Naozaj si myslíš, že prípad Zhao Yuan pomôže ČKS udržať sa pri moci? Oci, som reportérkou už pár rokov. Chápem to. ČKS pred každým potlačením náboženstva, hnutí za demokratické práva, protestov a podobne
Vytvorí nejaký falošný prípad a snaží sa nesprávne ovplyvniť verejnú mienku. A potom nasleduje zásah. Ako študentské hnutie 4. júna. Najprv chceli poctivosť, demokraciu a slobodu. ČKS však medzi nich infiltrovala ľudí prestrojených za študentov, ktorí hnutie zničili, rozbíjali, podpaľovali a robili chaos. Študentské hnutie označili za kontrarevolučné s úmyslom vyvolať nepokoje, čím ospravedlnili potlačenie študentov. Potom došlo ku krvavému zásahu proti ním. Tisíce študentov zastrelili, zabili a prešli tankami. Takto ČKS zinscenovala incident na námestí Tiananmen, ktorý čínsky ľud vystrašil a šokoval svet. Takto potlačila aj masové protesty v Tibete. Vláda do protestujúceho davu nasadila ľudí, ktorí páchali zločiny, zabíjali a rabovali. Armáda protestujúcich zmasakrovala pod zámienkou potlačenia povstania. Toto dokazuje, že ČKS používa potláčanie, vymýšľanie faktov a lži, po ktorých nasleduje násilie, aby zlikvidovala každého, kto s ňou nesúhlasí. Prípad Zhao Yuan v Shantungu ovplyvnil ľudí, aby ČKS dovolili potláčať cirkev všemohúceho Boha. Ide o závažný zločin náboženského prenasledovania. Oci, ty si úradník ČKS. O tom, ako naozaj funguje, by si mal vedieť viac než my. Žijem s komunistami už tak dlho, že nemám žiadne mylné predstavy o tom, čo je ČKS zač. Úradníci sa síce snažia vyzerať veľkolepo, no za oponou nie je nič, len zlé skutky a obchodné dohody. Ani jeden z prípadov, ktoré tieto súdy riešia, nie je spravodlivý. Každý je motivovaný úplatkami. Každý prípad týkajúci sa náboženstva či menšín je politicky motivovaný. Teraz, keď čoraz viac ľudí odhaľuje všetky zlé skutky ČKS, si myslím, že pravda o prípade Zhao Yan nebude dlho skrytá. Nečakal som, že všetci toho toľko viete o skutočných úmysloch ČKS. Vy ste naozaj vyrástli. Ste však stále mladí. Čo sa stalo po incidente so študentami na námestí Tiananmen? Neboli všetci potlačení? Niektorých zabili, zranili, uvrhli do väzenia. Iní utiekli do zahraničia. Kto by už len bojoval proti ČKS? Aj keby bol prípad Zhao Yan falošný, záleží na tom. ČKS vytvorila priveľa falošných príbehov, z ktorých mnohé ľudia poznajú. Kto však môže tento problém vyriešiť? Kto môže niečo urobiť z ČKS? Viete vôbec, v čo ČKS verí? V čo? Sú to revolucionári. Veria v násilie a lož. A násilné uchopenie moci. Myslia si, že 100-krát opakovaná lož sa stane pravdou. Akokoľvek ľudia neveria jej slovám a popierajú ich, ČKS je to jedno, bude klamať stále rovnako. Pokiaľ možno dosiahnuť okamžité účinky, je jej to jedno. Keď sa ľudia proti nej búria a protestujú, použije tanky a gulomety, aby to všetko vyriešila. Ak bude treba, použije atomové bomby a rakety, aby získala, čo potrebuje. ČKS sa uchýli k čomukoľvek, aby si udržala moc. Hneď po oznámení toho prípadu nasadila ozbrojené jednotky, aby kresťanov zatkli a za každú cenu potlačili. Kto ju mohol zastaviť? Kto sa jej odvážil odporovať? Keď cudzinci prekukli jej podvod, čo mohli urobiť? ČKS má spôsoby, ako čeliť západným demokratickým silám. Na nápravu všetkého používa peniaze. Kto príjme dar, predá svoju slobodu. V súčasnosti odsudzuje ČKS menej krajín. Boja sa jej oponovať aj nepriateľské mocnosti.
Bez ohľadu na všetko je ČKS stále schopná udržať si svoju moc. Pokiaľ sa bude držať pri moci, vy, veriaci v Boha, nebudete slobodní. ČKS bude Božie zjavenie a dielo v Číne nenávidieť a zakazovať. Dokonca aj keď nedosiahne svoj cieľ vytvoriť ateistické územie, nikdy vás neprestane zatýkať alebo potláčať. Viem to, videl som to už dávno. Preto som proti tomu, aby ste verili vo všemohúceho Boha. To všetko je na vašu ochranu. Nerozumiete tomu? Xiaorui, poď sem. Dobre,